Keby sa nám podarilo realizovať to, čo názov hovorí, a najmä, aby deti nebrali do rúk drogy, ale brali loptu, tak máme o mnoho menej zmarených osudov a oveľa viacej šťastných ľudí. A to motto vystihuje presne to, za čo by sme všetci mali bojovať, aby naše deti trávili čas vonku, ale vonku na ihriskách a športoviskách a netrávili ho vonku pri používaní drog a pri vlastne všetkých návykoch, ktoré v konečnom dôsledku naše deti zabíjajú. Keby sme mali viacej takých združení a tak úspešných, ako je občianske združenie Zober loptu, nie drogy, mali by sme oveľa menej zmarených osudov. Prechodom z izolácie do otvorenosti a vstupom do Európy sme sa otvorili všetkým pozitívnym veciam, bohužiaľ aj všetkým neduhom a otvorením hraníc aj šengenského priestoru sme vlastne jednou z tranzitných krajín a preto tie drogy tu prirodzene sú a bohužiaľ deti sú tou náchylnou skupinou, ktorá mnohokrát podľahne drogám a ani nevie, čo prvýkrát užije. A to je možno to negatívum tej otvorenosti, ktorú si ináč všetci veľmi cedíme. Takže aj preto musíme proti tomu bojovať a aj preto potrebujeme také združenia, ako je Zober loptu, nie drogy, aby sme aspoň eliminovali to zlo, ktoré s drogami prichádza. Aj na mňa, keď športujem, aj mne sa uvoľňujú endorfíny a šport sa pre mňa stáva drogou a keď nemám čas si zabehať alebo zacvičiť, som nervóznejší a naopak, keď ten čas mám, tak celý deň prežijem lepšie. A pokiaľ bude pre naše deti drogou šport, tak budeme mať geniálne mesto.